Już nie odchadzaj. Čom je? Ešte čakáme na výsledky. A Bolt? Je v poriadku? Neboj, Leo ešte nepredal. Chce počkať, či Karol zdvihne cenu. Dnešok je pre mňa ako zemetrasenie. Ako tsunami. Ako šampiňonová polievka. Ako ponožky v sandáloch, alebo vlas v polievke. Krát 1000. Ahoj, Jim. Dobrý. Som doktor Hudec. Mám tu výsledky tvojich testov. Mám leukémiu. Je to zlé. A to slovo by som ani nemala poznať. Môj život sa práve rozpadol na dva kusy. Nech sa stane hocičo, odteraz to bude vždy predtým a potom.